Dobrý deň. Vítajte v dnešnej rubrike Ako prežiť na golfovom vozíku v dosť tvrdom teréne. Dneska sme tu z tohto prostredia Autodarek, v ktorom sa vzemol auta a my tu medzi ním riskujeme, s dnešnou vodičkou, Kristínou Klimovou a samozrejme so mnou, Laurou Horvátovou. Toto je naša vodička. Pozrieme si na ten crash golfový vozík. Tak. Nastupujem si. Tak, najprv si to dáme pomaly a potom ideme do jamy. Dobre, už choď prosím ťa. Jak pomaly? No, čiže... Jedine sa blinkaj. Ja, Ježiš Kristia, som Ježiš, teraz ide do sprúdka. Ježiš, ale neboli vo vzduchu. To nevadí, toto bolo presne v pláne. Nebolo. Poslúchajte. Ježiš Kristia. Tak zle mi až zostalo. Ideme ešte raz dole, lebo tam sa nám nepodarila tá otočka naša. Ježiši. Páne. A hen tam, vieš to, že... Nie, tuto dole, vieš to, jak sme mali nadísť. Máme takýto základ, ale dajme to. Bez brzdy, nemáme brzdy. Že bez brzdy nezavádí. U nás se brzdy nezavádí. A teraz sa kam ide. To fakt bolo ešte. A mne si nadávala vtedy, že som my sme to skoro nabúrali. Ale to si videla, že my sme aký šmík dostali na tej tráve. Poďme na ten koleč, veď. Som sa asi počínala. Ježiši. No tak hento auto sme skoro nabúrali. Ale ja som... A ja som sa úplne spočila, ty vole. Ja som videla, jak sme v tom aute. Mám to nevadí. Ideme na koláč. Dobre, ďakujeme. Poďme mi. Oh, yeah.